Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 23. Funkcia fx rovná sa 5 krát sinus v zátvorke 6x plus pi štvrtín, koniec zátvorky a ešte plus 2 je periodická. Jej perióda je a máš vybrať správnu možnosť. Tak si to poďme rozobrať. Máme funkciu fx rovná sa 5 krát sinus v zátvorke 6x plus pi štvrtín a ešte plus 2. A máme zistiť, aká je jej perióda. Tak si to poďme trochu rozbiť na drobné. Poďme si to trochu rozbiť na drobné. A prvé číslo, ktoré tu máme, je 5. Treba si uvedomiť, že tá 5 nejakým spôsobom nemení periódu, lebo naťahuje krivku v smere osy y. Krivku v smere osy y. Čiže kým pôvodná krivka sinus je takáto, tak 5 krát sinus znamená, že tu nebude jednotka, ale tu bude až 5. Čiže tá funkcia bude vyzerať tak. Ona to naťahuje do výšky. Táto plus 2 znamená posun po osi y. To znamená, celá táto ružová funkcia pôjde o 2 vyššie. Čiže ak tu je jednotka, tu je 2, takže aj začiatok bude nie v nule, ale v dvojke. Čiže pôjde vysoko, vráti sa zase každý jeden bod bude o 2 posunutý vyššie. Tento bude o 2 vyššie a tak ďalej. Čiže tá ružová sa posunie o 2 vyššie, zase nemení periódu. Čiže máme už extrahovanú funkciu iba sinus 6x plus pi štvrtín v zátvorke. Ďalšia vec, čo nemení periódu, je toto číslo. Ono bude trochu mýliť, lebo tam je to pi, ale pozor na to. To je len posun po osi x. Ona nič nerobí, len posúva doprava alebo doľava, podľa toho, aké tu je znamienko, celú túto krivku po osi x. Plus pi štvrtín znamená, že pôjde doľava o pi štvrtín. Čiže pôjde o takýto malinký kúsok doprava a začíname vlastne tu. Že ona bude vyzerať nejak takto. A zase sa ale perióda nemení, lebo perióda je nejaké číslo alebo hodnota, po akom sa začne znova opakovať funkčná hodnota pre nejaké konkrétne x. To je to x, po ktorom sa začne zase funkčná hodnota opakovať podľa začiatku. No a jediné, čo nám upravuje periódu, je práve to 6x. A ako na to? Nakreslíme si jednotkovú kružnicu. Lebo z jednotkovej kružnice vychádza definícia sinus, kosinus, tangens, kotangens a tak ďalej. Je to trochu krivá jednotková kružnica, ale to nie je podstatné. A teraz, keď si uvedomíme, keď máme funkciu sinus x, tak jej perióda je, začíname tu a točíme a znova sa vrátime do pôvodného bodu tu. No a obvod tej jednotkovej kružnice je 2π, ale zároveň to je aj perióda. Perióda. A my teraz máme odhaliť sinus 6x. To vychádza z toho zadania. Lebo zistili sme, že tá 6 je tá, ktorá ovplyvňuje tú periódu. Inak povedané, musíme robiť 6 obrátok, aby sme sa dostali do pôvodného miesta. Keď to tak nazveme vulgárne, musíme ísť 1, 2, 3, 4, 5, 6. A to je 2π.
2π. Inak povedané, z tejto úvahy nám vyplynie, že 6x sa rovná 2π. Keď to začneme upravovať, vynásobíme 6, vydelíme 6, pardon, dostaneme 6x rovná sa 2π lomeno 6. Dvojka s 6 sa vykrátia, ostane pi tretín. A to je perióda, ktorú sme chceli zistiť. A to je možnosť, ktorú zadáš do maturitného testu B.